princezná, kterou miloval Zeus. Na dva. Bože, ako se len volala? Ako? Jo. Ďakujem. Ty, môj bájny boh. Micka, prestaň. Prepač. Víš, ale tu, neviem, tu skoro tu nič nepasuje. Ja teda lúštim dlho, ale toto sa mi ešte nestalo. Ale ako si to ty vedel? Aha. Macko. Bankári z Florencie. Na 10. Začína sa to na M a končí na I. M. Medičievci. Ale to bol film, si istý? Hej, som si istý. Je, áno, fakt, ty máš pravdu. A tak, vieš, všetko to je tak nejak inak. Som si myslela, že mám zlé písmenko, no ale... A ešte tu mám, že... Macko, neprítomnosť zvuku na 4. Ticho. Bože, to je krása. Áno, už Miska, to skoro... Miska, fakt, prestaň, chcem to pozerať. Mám to. Dobre? Čo, to je tak úžasný pocit, keď sa to celé takto tu zaplňa. Normálne vidíš takú, akože kus dobrej práce. Miska, takto... skús slovíčko na 7. Začína na sklap a končí na ní.